Ľudia bez domova sú ako my. Mnohí však stratili živobytie alebo trpia vážnou chorobou. Tieto nečakané rany ich doviedli až k životu na ulici. Podobný osud môže stretnúť našich priateľov, príbuzných, aj nás samotných. Darujte 2% z dane neziskovej organizácii Depol Slovensko a pomôžete nám poskytovať ľuďom bez domova prístrešok, jedlo a pomoc pri návrate do normálneho života. Ulica predsa nie je domov. Ďakujeme.